Drag Tool Race, Undermine, kto hitne first place. Exposed, Stone Spectrum, hej, Salt Mines, Placeholder, Eternal Gaze. 7 zo 7, čo to kurva je? Každý tu natajňa šarajduje. 7 zo 7, byť v rajde to je hit. Na všetko ostatné dávať kvit. 3 zo 7, teraz zadrž dých. Lokomotíva, tempo, Nemčina, ich mír, mich. Takže 7 zo 7, vraj to bolí boosty. Vieš komu si, hovor tieto hlúposti. Kebyže hráme 7 zo 7, víťaz je jasný. Ale práca, deti, rodina, proste život krásny. Hrať 7 zo 7 je náš dream, ale nedá sa spojiť IRL s tým. 7 zo 7, čo to kurva je? Každý tu natajňa šarajduje. 7 zo 7, byť v rajde to je hit. Na všetko ostatné dávať kvit. Drag Tool Race. Drag Tool Race. Kto teda hitne prvý place.